Ahojte všetci, moje meno je Anka a toto je môj kanál, na ktorý pridávam skutočné krimi príbehy. Dvakrát za týždeň podľa možnosti sa tu takto môžeme spolu stretnúť a ja vám vyrozprávam o prípade, ktorý som spracovala. Musím ešte v krátkosti povedať, že táto práca s prípadmi ma naozaj stojí veľmi veľa času, a snažím sa najlepšie ako viem. No som si vedoma toho, že nie je to dokonalé a robím chyby, pretože tým, že bývam v zahraničí už niekoľko rokov a nie ich málo, som na niektoré slova zabudla a tak ich nahrádzam, aj keď možno niekedy nie veľmi uh, najlepšími slovami. Len vás prosím, aby ste pozerali na prípady ako také a nie na to, ako prehodím nejaké slova alebo si ich poviem po svojom. Veľmi pekne vám ďakujem za komentáre a sledovanosť. Dnes vám poviem o prípade 17-ročnej Bernadette Walkerovej. Nezabudnite na odber a like mojho kanálu, ťuknite na zvonček a hlavne zdieľajte. Nájdete si príjemný kútik, vezmite maškrty a môžeme začať. Volám sa Bernadette Walker a je mi 17. Priatelia ma volajú jednoducho Bea. Som študentkou fotografovania, čo ma aj baví, no problém je v tom, že nie som šťastná. Aspoň môjmu denníčku sa môžem postiažovať, keď ma už nikto nepočúva. Rozhodla som sa, že sa matke zdôverím o tom, čo ma trápi. Povedala som, ako ma dlhé roky môj nevlastný otec zneužíva. Myslela som, že ma pochopí, pomôže mi, ale mýlila som sa. Povedala mi, že ak to niekomu poviem, tak ma zabije. Nemám kam ísť, komu sa zdôveriť. Tak dlho bojujem sama so sebou. Bea žije v dome s 38-ročnou matkou Sárov a teraz už ex-partnerom 58-ročným nevlastným otcom Scottom a bratom Antonym. Sara a Scott Beu 17. júla roku 2020 poslali k starým rodičom po skotovej strane. Vraj, aby sa tá situácia okolo toho všetkého, čo matke povedala, tak trošku ukľudnila. Ale prečo? Vede to pravda. A keď tak premyšľam, nechápem. Prečo by poslali k rodičom Skota, veď mohla ísť k matkiným Dá bola naposledy videná živá 18. júla roku 2020, keď ju vtedy jej 51-ročný nevlastný otec Scott Walker vyzdvihol autom z domu svojich rodičov v Peterburgu. Nasledne mobilný telefón Scotta bol vypnutý po dobu 91 minút, počas ktorých tvrdil, že jeho nevlastná dcera vystúpila z auta a utiekla, zatiaľ čo zastavil, aby si zapalil cigaretu je viac než pravdepodobné, že Scott za ten čas, keď mal vypnutý mobil, zabil by. V čase 12 hodín a 54 minút sa jeho telefón opäť pripojil k sieti. Scott uskutočnil viac ako 9-minútový telefonát na číslo jeho ex-priateľky Sary. Čiže jediný rozumný záver, ktorý možno z toho hovoru vyvodiť, je, že Scott povedal Sare, že zabil Beu a požiadal ju o pomoc pri zbavení sa jej tela. Už predtým Bea obvinila svojho nevlastného otca Scotta zo sexuálneho zneužívania počas niekoľkých rokov. Predpokladá sa, že ju zabil, aby jej zabránil pokračovať v ďalších obvineniach zo sexuálneho zneužívania. Na vidieku v okolí Peterburg sa uskutočnili neúspešné policajné pátrania s použitím bezpilotových lietadiel, policajných potápačov a psov. Napriek dokladným policajným prehliadkám odtedy by nikto nikdy živu nevidel ani nepočul a dokonca sa nikdy nenašlo ani jej telo. Pravda, že Scott obvinenia zo sexuálneho zneužívania poprel a povedal, že to nebolo nič iné, len výplody fantázie jeho nevlastnej céry. Sara Beu nahlásila za nezvestnú v skorých ranných hodinách až 21. júla, čiže 3 dní po strate svojej céry. Pravda, že ako Scott, tak aj Sara boli vypočúvaní. Nakoniec sa Scott priznal v dvoch prípadoch marenia chodu spravedlivosti poslaním správ z Bainho mobilného telefónu po jej zmiznutí, ako aj poskytovaním nepravdivých informácií policií o jej zmiznutí. Príbeh, ktorý spolu Scott a Sara vymysleli, telefonáte bol, že Scott zastavil auto na ceste domov, aby konfrontoval Beu o jej obvineniach a keď zastal, vyskočila z auta a utiekla. Všetci predpokladajú, že je po smrti, pretože všetko tomu nasvedčuje. No telo mladého dievčaťa sa do dnešného dňa nepodarilo vypátrať. Nie je tie známe, ako bola zabitá. Totižto skod odmietol policii povedať, kde sa nachádza telo Bey, ktoré sa napriek pátraniu nenašlo. Priatelia a známi stále dúfajú, že dostanú odpovede, ktoré potrebujú, aby ju mohli nájsť a uložiť na väčší odpočinok. Možno sa nikdy nedozvieme pravdu o tom, čo Scott urobil a prečo, ale vieme, že Bea voči nemu vzniesla obvinenia zo zneužívania. Sarah nebola nikdy vydatá za Skota Valkera, ale aj napriek tomu si nezakonne zmenila svoje meno na Sarah Valkerová. Predtým ako Scott šiel poby do domu svojich rodičov, navštívil garáž, ktorú vlastnila jeho rodina. Povedal im, že by utekla z auta, keď zastavil, ale jeho story nikto nikdy neveril. Skoda a Sarah sa v priebehu niekoľkých dní niekoľkokrát vrátili na miesto prvého Scottovho spojenia so Sarou a navštívili vidieckú časť Lincolnshire s názvom Cobit. Nachádzal sa v tom Skotov uzamknutý garáž. V ňom detektívy našli denník by. Počas tejto doby, čo bola by nezvesná vraj na úteku, sa niekoľkokrát zmenili hesla na jej sociálnych sieťach a jej priateľom sa posielali správy, aby to vyzeralo, že utekla. Niekoľko bernadietiných priateľov vrátane jej brata neustále pokračuje pátraním nádeji, že sa ju podarí nájsť. Scott poprel obvinenia zo sexuálneho zneužívania a tvrdil, že kamery, ktoré sa našli v jeho dome a boli ich naozaj viac než dosť, boli použité na to, aby sa pokúsili chytiť by, ako si skrýva obaly zo sladkosti. To je čo za blbosť. No kto už by len dával kvôli takejto sprostosti kamery dobytu vrátanie z prchy? No uznajte sami. Mali si dať kamery Sara so Skotom do svojej spálne, aby sme videli, čo tam oni dvaja skrývali. Ha, ha, ha. V tom čase už neboli vo vzťahu, ale stále žili v jednom dome. Polícia v Cambridgeshire uviedla, že dúfa, že Scott Walker po usvedčení prezradí polohu Bainho tela, ale zatiaľ odmietol spolupracovať. Sara Walkerová sa už priznala k dvom obvineniam z marenia chodu spravodlivosti posielaním správo z Bernaditenho telefónu potom, čo ju naposledy videli živú a poskytovaním nepravdivých informácií polícii o jej zmiznutí by nemala pri sebe žiadne peniaze, nemala prístup do bankovníctva ani ju neviedli v žiadnej nemocnici či ordinácii. Jednoducho sa vyparila. Všetka tá rodičovská láska a zodpovednosť boli preč, ak vôbec niekedy existovali. Počas procesu však obžaloba uviedla, že Scott Walker opakovane navštevoval uzamknutú garáž, a nočnú cestu do vidieckého Ferlandu, čo mu mohlo poskytnúť príležitosť zbaviť sa Bejnho tela. Zabudla som povedať, že jej ruksak bol nájdený v garáži spolu s denníkom, ktorom písala o tom, ako povedala svojej matke Sare, že ju jej nevlastný otec týral a sexuálne zneužíval. Nazvala ma klamárkou a vyhrážala sa mi, že ak to poviem policii, zabije ma. Ktorý rodič by neveril svojej cére? Stáva sa to a pomerne dosť často, že sa dieťa zdôverí, čaká pomoc a neprichádza. To je hrozné. Od dňa, keď zmizla, nepoužila ani sa nesnažila o prístup k svojim telefónnym účtom alebo účtom na sociálnych sieťach. Nemala prístup k žiadnym peniazom ani bankám a ako som už spomínala, nebola videná v žiadnej nemocnici ani na inom mieste. Elizabet Asplandová, dôstojnička, ktorá bola súčasťou vyšetrovania nezvestnej osoby, 23. júla povedala, keď prišla do domu, že pán Scott Walker sa rozplakal. Povedali, že Sara má vzťah s iným mužom, Chrisom a že by proti nemu vzniesla nejaké falošné obvinenia a myslí si, že to bolo urobené pravdepodobne preto, aby ho dostali z domu, aby sa mohol Sári nový priateľ Kris nasťahovať. Keď so Scottom 9. septembra policia hovorila, neprejavil žiadne emócie ohľadom B, ale bol emotívny zo strany Sary kvôli jej novému priateľovi. Ak ide o by, policajtom nakreslil mapu oblasti, kde by mala z auta utiecť, ale hneď na to im povedal, že to miesto nebudú vedieť nájsť. V bejnom ruksaku, ktorý sa našiel v kotovom garáži, sa nachádzal tampon spolu so základnými toaletnými potrebami a oblečením. Preto sa predpokladá, že by v tom čase mala menštruáciu. V novinách sa písalo, Sarah Walker, matka Bernadette Walker, je odsúdená po tom, čo sa zistilo, že po zmiznutí posielala správy z Bernaditinho telefónu a policii poskytla nepravdivé informácie. Scott Walker je odsúdený za vraždu svojej nevlastnej céry, 17-ročnej Bernadette Walkerovej, ktorá sa stratila v júli roku 2020 a ktorej telo sa doteraz nenašlo. Bol odsúdený na doživotie s minimálnym trestom 32 rokov. Polícia v Cambridgeshire uviedla, že dúfa, že Scott Walker po usvedčení prezradí polohu Bernaditinho tela, ale zatiaľ odmietol. Na súdnom konaní sa porodcovia dozvedeli o textovej výmene medzi telefónom B a telefónom jej matky, ktorý prebehol 18. júla popoludní, keď ju naposledy videli. Bernadette sa pýta, môžeš mi odpustiť? Na čo Sara odpoveda, samozrejme, že môžem, miláčik. Prosím, po domov. Ďalej sa matky pýta, bude mať veľa problémov? Nie, môžeme zabudnúť, že sa to stalo. Počul súd. Matka nezvestného dievčata dvakrát hľadala na Google frázu Myslím, že môj partner vie, kde je moje nezvesné dieťa, uviedol súd. Súd si vypočul časť hovoru Sary na policajné číslo 101 z 22. júla, 4 dní potom, čo bola by naposledy videná živá, keď sa na Facebooku pýtala, či je vhodné podať odvolanie proti jej zmiznutiu na Facebooku. Porodcovia tiež počuli, ako Sara povedala priateľovi správe. Už ma nebude kontaktovať Scott. Poviem policii, že ma prinútil vymazať všetky správy. 24. júla poslala Sara k svojmu súčasnému partnerovi správu o Scottovi, ktorej povedala. Nie som o jeho príbehu, čo sa týka by 100% presvedčená. Potom viackrát na Google hľadala, ako sledovať mobilný telefón, ako sledovať polohu mobilného telefónu a druhýkrát opäť partnerovi poslá správu. Myslím, že môj partner vie, kde je moje nezvestné dieťa. Pri vypočúvaní došlo aj na skotových rodičov. Jeho matky sa opýtali, aká bola by, keď ju Scott 17. júla vysadil. Julia odpovedala, by bola veľmi rozrušená, plakala povedala, že chce, aby jej matka verila. Pýtala som sa jej, čo sa stalo, ale nepovedala mi. Myslím, že to bolo preto, lebo som matkov skota. Nakoniec sme len zmenili tému, pretože sa zdalo, že už nič iné nepovie. Ďalej Julia povedala, že by stále opakovala neklamem. Nakoniec by zaspala na pohovke a ráno sa ani neprezliekla. Scott zavolal a povedal, že ju príde vyzdvihnúť. Povedala, že by v ten deň 18. júla bola veľmi tichá, keď tam prišiel Scott. Niekoľko bejných priateľov povedalo, že na sociálnych sieťach zverejnila informácie o tom, že ju Scott zneužíval. Neskôr Sara napísala, klamstvá, ktoré povedala, sú obrovské, takže vidím, prečo sa nedokáže vrátiť domov. Sara policii povedala, že Scott by plánoval zjať do McDonaldu predtým, ako by vystúpila z auta a utekla. Ten deň 18. júla okolo 12.30 Sara telefonovala Scottovi a jeho telefon bol presmerovaný priamo do hlasovej schránky. Policajtom povedala, že jej zavolal späť asi o 13.45 po obede a bol akýsi zadýchaný. Opýtala som sa ho, prečo mal vypnutý telefón a on povedal. Počas šoferovania mi spadol mobil pod sedadlo. Sára policii povedala. Hovoril, že sa chystal do McDonaldu, ale by nič nechcela. Tak šiel domov a po ceste sa zastavil, aby si zapalil cigaretu. Súd si vypočul Sáru, ktorá tvrdila, že v to popoludne a nasledujúci deň dostala správy odby. Neboj sa mami, čo skoro budem doma, len potrebujem ešte nejaký čas. Ďalej, po svojom zatnutí v septembri uviedla, že jej bývalý partner Scott pri dvoch príležitostiach priložil na tvár brata B, vankuž na tvár a škrtil ho. Detektívom povedala: Neustále sa mi vyhrážal. Vyhrážal sa, že zabije môjho nového partnera a môjmu psovi podrže hrdlo. Na otázku, čo by povedala o tom, že ju Scott zneužíval, policajtom povedala: Poslala mi to v textovej správe. Napísala, že už nejaký čas ju otec sexuálne zneužíva a v kúpeľni bola kamera alebo čo, a on ju na ňu natáčal a všade sa jej dotýkal. Neverila som, že by toho bol schopný. Mňa týral, ale nemyslela som si, že by to mohol urobiť aj mojim deťom. Súd si vypočul, že sa jej potom spýtali, čo si teraz myslí, na čo odpovedala. Teraz jej už verím. Nechcem, aby bola mŕtva. Nechcem to akceptovať. Muž, obvinený z vraždy céry svojej bývalej partnerky, poprel inštaláciu kamier v kúpeľni, aby sledoval, ako sa by vyznieka. Pri každom výsluchu mu prokurátorka Lisa Wildingová povedala, že kamery v kúpeľni sledovali jej vyzliekanie, na čo pán Walker povedal nie. Potom poprel prenos obrázkov do svojho laptopu a keď prokurátorka povedala, že obrázky vymazal potom, čo ju zavraždil, povedal nie, nie. Bernadette bola trochu pláchá voči novým ľuďom. Podľa jej staršieho brata Antonyho bola zábavná osoba. Ako náhla by spoznala človeka, bola by k nemu otvorená, ukázala by im svoju pravú stránku. Bola naozaj dobrá v umení, hovorí 20-ročný Antony. Myslím si, že v určitom okamihu sa chcela venovať umeleckej kariére, ale veľa hovorila aj o odchode do Ameriky. Antony mal podobné túžby po dobrodružstve v štáte a plánoval skúsiť ušetriť si nejaké peniaze, a prekvapiť by tým, že ju vezme so sebou. Scott sa na policii veľmi snažil, aby neuviedol presnú polohu, kde vystúpila z auta. Hovorí detektívka inšpektorka Justina Jenkins z oddelenia pre hlavný zločin Bedfordshire, Cambridgeshire a Hotfordshire. Detektívka Justina hovorí, že analýza skotových telefónnych údajov viedla policiu na nezvyčajnú cestu do Cobit v Lincolnshire krátko po Bernadetinom poslednom pozorovaní. Žiaľ, nenašlo sa vôbec nič. Na v Anglicku a vo Walese sa každoročne uskutočnia približne dva súdne procesy o vražde, na ktorých sa nenašlo telo obete. Páchatelia, ako to znova a znova vidíme, budú pôsobiť v oblastiach, ktoré poznajú, pretože vedia, čo môžu kde očakávať. Budú používať svoju mentálnu mapu, svoju oblasť vedomia. Všetci ich máme, fungujeme medzi školou, domovom, prácou, obchodmi a stávajú sa veľmi známymi prostrediami. Zistili sme, že páchatelia budú skenovať prostredie a používať tieto environmentálne podnety na premyšľanie o vhodných miestach. Je potrebné miesto, ktoré je prístupné autom, pretože tela sú ťažké. Ale niekde, kde je aj potrebné súkromie, takže nemáte žiadnych svetkov a takto vrahom niekedy prejde. V prípade by doktorka Lundrigová hovorí, že sme takmer dostali časovú os správania v prvých hodinách po jej zmiznutí, v čase, keď bola s najväčšou pravdepodobnosťou zabitá. Podľa mojich skúseností sa takéto vraždy dejú celkom spontánne. Ak si myslíme, že to bolo za denného svetla, keď ju vyzdvihol, ak sa to stalo spontánne, potom si myslím, že by nastala chvíľa, keď jej mohol ublížiť vo vozidle, čo mu umožňovalo nejaké súkromie. Nemusel nutne myslieť na okamžitú likvidáciu jej tela. V skutočnosti vieme, že mal sklad veľmi blízko miesta, kde býval. A vieme, že sa do ňom v najbližších dňoch mnohokrát vrátil. Mohlo sa kľudne stať, že sklad slúžil ako dočasné uložisko jej tela a potom sa opäť premiestnilo, keď na to boli vhodné podmienky, teda tma. A on mal možnosť o tom premýšľať a premýšľať, kde je telo zlikviduje. Skod je odsúdený za vraždu a teraz s ním policia plánuje hovoriť vo vezení s cieľom získať informácie o tom, kde sa by nachádza. Doktor Lundring však povedal, to, čo nájdeme u vrahov, je často to posledné, čo majú pod kontrolou, takže sa veľmi neradi vzdávajú. Aj keď sú uznaní vinnými a sú vo vezení a nikto im nevenuje pozornosť, stále majú to jedno zrnko informácií, ktoré si nechávajú pre seba. Detektívka inšpektorka Justína má podozrenie, že kvôli nedostatku forenzných dôkazov mohla byť by jednoducho uškrtená alebo udúsená, ale dodala, že nie je to možné na 100% vedieť, kým sa telo by skutočne nenájde. Vyšetrovanie sa nikdy nezastaví, kým bude by stále niekde vonku. Nikto z nás detektívov sa s ňou nikdy nestretol, ale videli sme ju na videách a TikToku a jej účtoch na sociálnych sieťach. A keď sa rozprávate s jej priateľmi, máte dojem, že to bolo milé dievča. Milovala svoje fotografovanie a mala všetko, prečo mala žiť. Anthony Bradby hovorí, že za posledný rok je to ako keby v našich životoch bola prázdna časť, ktorá tam nie je. Antony uznal, že jeho sestra môže byť mŕtvá, ale momentálne sa jeho väčšia časť snaží povedať, že je naživé a musí byť nažive, pretože neexistuje žiadne telo a nie je žiadna vražená zbraň. Neexistuje žiadny dôkaz, ktorý by skutočne dokázal, že je mŕtva. Neprestaneme hľadať, kým nedostaneme skutočnú odpoveď. Stále budem hľadať, pretože je niekde tam vonku. Nezaslúži si len tak ležať v nejakej priekope. Len dúfam, že teraz dostaneme odpovede, ktoré potrebujeme, aby sme ju mohli nájsť a pochovať. Ako na vás tento zatiaľ nevyriešený prípad zapôsobil? Aj napriek tomu, že skod je odsúdený, i naďalej nie je nič isté. Pevne verím, že raz rodina by na svoju otázku dostane odpovede. Prosím, nezabudnite lajkovať, zdieľať a odoberať. Na teraz sa s vami lúčim a prajem pekný deň, vaša zlobilka 86.